Sú to naše luxusné autokoberce od Luxury Car Design. Naše autokoberčeky nielen prekrývajú podlahové plochy, ale taktiež 95% bočných ploch v celom vozidle. Najväčšou výhodou našich dvojvrstvových koberčekov je to, že sú úplne celoročné a hlavne úplne vodeodolné. Naša druhá vrstva je vyrobená kompletne z umelých materiálov, to znamená základ je guma, z poctivého kaučuku, nie nejaké recykláty a tieto ekobio záležitosti, ktoré sú tu teraz trendy, na ktorej sú pod vysokým tlakom a teplotou lisované ekovlákna, ktoré sú následne spracované a motané do takýchto účiek veľmi husto na sebe. Táto druhá vrstva zabezpečí to, že aj keď máte nohy napríklad špinavé od toho, ako sme hovorili, snehu, ktorý je špinavý napríklad, všetka tá voda sa rozpustí, alebo všetok ten sneh sa rozpustí a je dovnútra toho koberčeka. Tým, že tá štruktúra toho koberčeka je takáto, všetko vojde dnu do toho koberčeka a tým, že je takáto hustá, tie fľaky nie je takmer vôbec vidieť. Takže toto je najväčšia výhoda našich dvojvrstvových autokoberčekov. Ďalšia výhoda našich koberčekov je to, že viete tú druhú vrstvu jednoducho vybrať von ako štandardný klasický autokoberec takýmto spôsobom. Dať ju napríklad na vápku,